Dobrý deň, vitajte pri sledovaní a počúvaní ďalšieho dielu Broker podcastu. Tentokrát opäť raz s veľmi výnimočným hosťom a ním je Ivan Sedilek, obchodný riaditeľ Broker Consulting. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Štandardná tradičná otázka, ktorú sa pýtam ľudí, ktorí si tu sadnú, je na ich začiatky a že prečo sa vlastne rozhodli pre túto finančnú oblasť. Predsa len je to taká, je zaujímavá tá oblasť, ale predpokladám, že aj veľmi komplikovaná, náročná, časovo, aj čo sa týka vzdelávania a podobne. Prečo financie? U mňa je to troška naopak. Ja som sa to objavil, ani neviem ako. Som tu 24 rokov a skôr postupne som prichádzal na to, že to bolo správne rozhodnutie. Ja mám vyštudované prírodné vedy, som doktor prírodných vied, takže som išiel úplne z inej oblasti a musím povedať, že na ten úvod som teda nevedel vôbec nič o tejto oblasti a skôr to bolo, kedy si nás sponzorovali v rámci športu, ktorý sme robili. Jedna príbuzná firma, do ktorej som potom vošiel a tými ďalšími nejakými zhodami okolností sme sa potom už ako firma ocitli v rámci Broker Consulting o niekoľko rokov. Takže tá kontinuita je 24-ročná, taká postupná, ale u mňa to nebolo nejaké plánované rozhodnutie, bolo to, že povedal som si v tom čase pred 24 rokmi, že idem to vyskúšať a zafungovalo to a postupne som vlastne prichádzal na to, že to rozhodnutie bolo naozaj dobré. Čiže z takých sled náhodných udalostí sa vám dial počas profesného života a keď ste hovorili, že boli ste v jednej firme a potom ste teda prešli do Broker Consulting, tak opäť raz taká tradičná otázka, že ak by ste mali Broker Consulting ako spoločnosť porovnať s ostatnými, alebo teda tie nejaké parametre, alebo veci, ktoré vy považujete za iné, alebo prečo ste sa vlastne rozhodli pre túto spoločnosť? Ako som spomínal, pred brokerom to bola firma, ktorá sa volala Fin Consulting a to bola vlastne tá firma, ktorá fúzovala potom s brokerom pred 15 rokmi plus minus a tým pádom pre mňa to bola taká nejaká prirodzená cesta. Takže ja som sa ocitol v brokeri tým pádom tým, že táto udalosť nastala, ale môžem povedať prečo broker, pretože ak by som dneska sa mal rozhodovať, tak to rozhodnutie urobím dneska už vedomé, ale také isté. A je to vlastne tá komplexnosť, to všetko, čo broker dneska prináša, tým, že dneska stojíme na dvoch nohách, a to je tá finančná, tá realitná, tak o to je to dôležitejšie a v rámci tých projektov podpory, supportu, ktorá firma dneska poskytuje, tak ja som dneska presvedčený, že je to firma, ktorá na tom trhu, a teraz sa nebavíme len o peniazoch, ale bavíme sa o celom tom, celé tej ekológii firemnej poskytuje určite najviac pre svojich spolupracovníkov. Takže, ako som už hovoril, to, že som sa to objavil, nebolo tak plánované z mojej strany, ale to, že dneska tu som, tak len ako keby ukázalo, že to boli vždy také tie správne nejaké doťukávačky a viem, že som na tom správnom mieste. Takže ak by som šiel na to odzadu, tak proste áno, dneska by to bolo určite vedomé a som na tom správnom mieste. No ale predsa len boli to také náhody, ktoré vás stretávali v profesnom, ale aj osobnom živote, pretože sme tu mali aj vašu pani manželku, ktorá hovorila, že Broker Consulting jej dal aj manžela, že ste sa tuto stretli pracovne a teraz vlastne máte aj prácu, aj súkromie. Videla tam viacej výhod, aby ste teda vedeli, že to spomínala ako nevýhod, že je to veľká výhoda, keď takýmto spôsobom pracujete. Takže toto bol ako bonus ešte k tomu, že ste mali takúto príležitosť poznať vašu pani manželku. Áno, poznám tú pani. Stretávate sa. Áno. Občas sa stretávate. Je to asi taká náročná profesia, nie? Že keď máte si vlastne zosúľadiť aj ten pracovný a súkromný život, dávate tomu veľa, tomu pracovnému životu? Ja to bude ešte možno troška ináč. Ak človek túto profesiu, a ja stále hovorím, že to, čo robíme, nie je úplne, že to je práca, ale je to skôr povolanie. Lebo naozaj my dokážeme meniť výrazne životy ľuďom. A ak tomu človek pristupuje srdcom a pristupuje tomu tak, jak tomu treba pristupovať, tak skutočne, ak sa s nami stretne klient, tak po tých 20, a ja môžem povedať, že lebo mám klientov, ktorých mám 24 rokov, že proste dneska sú to ľudia, ktorí už pomaličky idú do dôchodku a vďaka tomu, že ma stretli, tak sú pripravení na tú rentu, majú nachystané zdroje a vedia, že tú rentu budú mať úplne v pohode. A prečo to hovorím tak zoširoka, že ono je to povolanie, ale to určitým spôsobom je taký životný štýl, takže my doma s Judkou to nemáme úplne oddelené, že dobre, tu končí robota, tu začína teraz súkromie, ale ono sa na to logicky tak nejak prelína. Takže sú tam také večerné porady. Tak občas sa tomu človek nevyhne samozrejme, ale zase na stranu druhú, my napríklad v robote až tak často spolu nie sme, lebo Judka má svoju kanceláriu, ja mám svoju kanceláriu, takže doma sme spolu, ale v robote už to určite nie je taká nejaká ponorka.
Ale aj keď sme kedysi sedeli spolu v kancelárii, tak to nebola ponorka. Bolo to všetko super. A musím povedať, že u nás je to také nejaké už aj tak premiešané dohromady. A áno, výhoda je tá, že keď prídem domov a som unavený, tak tá Judka chápe, že z akého dôvodu a zase naopak je tá Judka doma uťahaná a proste mám možno to niekedy aj dosť už psychicky, fyzicky, tak proste viem presne, o čom ide. Takže áno, vieme si pomôcť aj v tomto smere veľmi, veľmi a je to super tým pádom. No, tu sme dali na úvod ešte aj rady tým, ktorí by takýmto spôsobom uvažovali. Nie je to komplikácia, ale práve naopak. Hovoríte o tom, že máte tých klientov desiatky teda rokov, roky sa snažíte teda im riešiť tie financie. Vy nie ste trošku aj tak unavení z toho, že predsa len napriek tomu, že sa snažíte, že edukujete tých ľudí o financiách, že stále sme v rámci tej finančnej gramotnosti na veľmi nízkych úrovniach, stále sa vlastne k tým peniazom nestávame úplne na Slovensku až tak zodpovedne. To je pravda. Ale poviem ešte aj to B. Judka teraz došla s tým, lebo tým, že pravidelne chodí do Španielska, tak tam ju práve oslovil manažér hotela, v ktorom pravidelne tam býva, že či sa môže pozrieť na financie. A hovorím mi o tom doma, sám som bol prekvapený, že Španielsko, ale teda tam nie je lepšie. Je to tam podľa mňa oveľa horšie ako u nás. Takže áno, tá edukácia je potrebná a taká nejaká priemerná finančná gramotnosť ešte je čo robiť, to je bez debaty, ale asi nesme na tom úplne najhoršie v Európe. Keď sa pozriete na tie príklady z praxe za tie roky, že možno čo sme riešili pred tými 20, dajme tomu rokmi, čo teraz, možno tak sa na to inak pozeráme, možno viac riešime aj to investovanie, predsa len my máme veľmi zlé skúsenosti s tým, čo sa dialo pred rokmi na Slovensku, ako ľudia prišli o peniaze, tak neveria možno aj tým finančným inštitúciám a podobne. Že kde robíme možno najčastejšie chyby teraz v porovnaní s tým, ako sme ich robili v minulosti? K tým chybám prídem, ale ešte medzi tým poviem možno ešte jednu vec. Fakt je ten, že to finančné poradenstvo pred tými 20 rokmi bolo vnímané ináč, ako je vnímané dnes. Pred tými 20 rokmi finančný poradca bol taký agent s teplovodou a spätne musím povedať, že áno, to portfólio produktov, ktoré sme vtedy mali k dispozícii voči tomu dnešnému, ten rozdiel je obrovský. Medzi tým došli aj legislatívne zmeny, začalo sa to regulovať, takže dneska to finančné poradenstvo je naozaj profesia ako každá iná. Aj to vnímate, že vás ľudia inak berú? Áno, už dneska určite áno. To dneska, keď sedím s človekom, veľa vecí nemusím už vysvetľovať a nemusím presvedčať, ten človek to vníma, že je to OK. Mladá generácia vníma, že tak ako majú, ja neviem, svojho lekára, tak je normálne, že majú aj toho svojho finančného poradcu a naozaj tá mladá generácia to vníma ešte lepšie. A kde robia najčastejšie chyby, veľakrát ľudia proste odkladajú rozhodnutia, treba začať si sporiť. Hej. A to už je to na dôchodok, na vlastné bývanie, na štúdium detí a tak ďalej. Takže ako keby odkladajú to rozhodnutie, že treba začať. Druhá vec, mnohokrát dlžia tým pádom držia peniaze na bežnom účte, kde sa to naozaj defrauduje postupne kvôli inflácii. Takže toto sú možno tie najčastejšie veci, že ľudia niekedy aj majú pocit, že áno, treba, ale odkladajú to rozhodnutie. A pri investícii napríklad čas, a mám na to niekoľko takých podcastov alebo reelsov robených, kde naozaj ten čas hrá oveľa väčšiu úlohu, ako to, koľko investujem, že ako dlho. Hej. Stačí naozaj malá suma. Ak to človek odkladá 30 rokov, tak po 30 rokoch je tam veľmi slušná suma. Ale predpokladám, že je to také komplikovanejšie s niektorými klientmi ich možno presvedčiť na také menej konzervatívne formy investovania. Keď už sa rozprávame, že máme diverzifikovať portfólio, tak dávať aj do tých takých odvážnejších, teda akcií a podobne. Tak aké sú tie taktiky toho presvedčovania toho klienta, že poď do toho, dôveruj mi? V tomto sú ľudia na Slovensku možno také dva extrémy. Buď idú absolútna konzerva a tým pádom sme na tých bežných účtoch a na terminovaných účtoch, ktoré v súčasnosti naozaj robia nulu a pri 3% inflácii je to -3 tým pádom v reálnom zhodnotení. Alebo potom idú do toho úplne opačného extrému. Hej? A to je, ja neviem, nejaké bitcoiny a kryptomeny, čo samozrejme letí, peniaze. Presne tak, ktoré je postavené z veľkej časti na vode. Alebo potom sú to rôzne zmenky, dlhopisy, ktoré, ak som hovoril, že v minulosti ľudia prišli o nejaké peniaze, ono aj v súčasnosti sú dneska na trhu firmy, ktoré stále ponúkujú zmenky, dlhopisy. Ten princíp stále je rovnaký, že klient si kúpi dlhopis alebo zmenku firmy a neuvedomuje si, že jediný, kto mu garantuje návratnosť, je tá firma, ktorá tie peniaze vlastne požičal. A vieme dobre, že v súčasnosti takisto proste nedávno jedna veľmi veľká firma takto vlastne došla do konkurzu alebo do reštrukturalizácie. Tí ľudia tam prišli o peniaze, ešte
mnohí čakajú, dúfajú, ale myslím, že to nepadne úplne dobre. A keď sa pozriem dneska na ten trh, tak stále sú tu firmy, ktoré takto zmenky dlhopisy ponúkajú. Zadlženosť firmy človek si pozrie 90%, takže tiež to asi dopadne veľmi dobre. Takže ono v tomto smere my pri klientoch vieme ísť aj dynamickým spôsobom, ale stále sme v tej oblasti, teraz poviem také úvodzok, že konzervatívnej bankovej a bavíme sa o podielových fondoch. Lebo ten podielový fond je naozaj investičný nástroj, kde človek nemá ako prísť o peniaze. Áno, kvôli tomu, že je tam nejaká volatilita, treba z akciové fondy sú kolísavé, tak áno, tá hodnota sa mení v čase, ale ak ten človek alebo ten klient dodrží investičný horizont, tak šanca, že sa dostane k tomu cieľu je 99,99% a ide len to dodržať ten investičný horizont. A vraciam sa naspäť k tomu, čo som hovoril, čas je dôležitejšie ako suma. Spomínate podielové fondy. Riešite to aj tak, že je rozdiel medzi tými mladými, ktorých hovoríte, že teda aj pribúda, ktorí takýmto spôsobom uvažujú a ktorí riešia, že tiež sú konzervatívni, alebo sa to vekovo delí, že presne tí starší už uvažujú, že nechcem riskovať? Myslím si, že v tomto mám aj mladých, lebo tým, že mám v tíme aj mladých ľudí, tým pádom tí nosia klientov, ktorí sú mladí. Pokiaľ ide o podielové fondy, tam nejaký zásadný rozdiel nie je. Či je človek v strednom, alebo už sa pokročilo v svojom veku, už zase tá finančná gramotnosť je taká, že vedia, čo je podielový fond, vedia, čo od toho očakávať. A tam možno až taký zásadný rozdiel nie je. Skôr pri tých mladých, ako som už hovoril, tam už potom práve sú také tie moderné, kryptomeny a podobné veci, ktoré už potom idú týmto smerom, alebo tradujú potom, že kúpujú si priamo akcie cez trading, ale tiež si myslím, že to je opäť rizikovejšie a väčšinou ľudia tam prídu potom na konci dňa o peniaze, ako ich zarobia, čo tých podielových fondov vďaka tomu rozkladaniu rizika nehrozí. Zaujalo ma, že ste povedali, že máte v tíme mladých ľudí, ktorí pritiahnú mladých, takže vlastne tí mladí počúvajú na tie rady tých tiež vekovo podobných, že nie od tých starších, lebo ja by som si nechala asi od staršieho poradiť vo financiách. Keď tam mám nejakého nováčika, ktorý má 25 rokov, tak v tom úvode mu vždy pomáham ja. Takže on keď prídu... A to zase máte pravdu v jednej veci, že áno, a ja už pozerám, že keď tam sedí nejaký 25-ročný klient, ktorý je kamarát toho môjho človeka v tíme a ja tam sedím proste raz tak generačne starý, tak áno, tam mám pocit, že už to tak nefunguje, jak proste, keď človek sedel 25 ročí s rovesníkom, ale je tam z jednej strany samozrejme tá skúsenosť, na druhú stranu áno, tá dôvera a vlastne to, čo tam musí zafungovať, je zase medzi tými dvoma, medzi tým môjim človekom z týmu a tým jeho kamarátom. Takže ja som tam od toho, aby som im pomohol, naviedol, ukázal a už je to potom na nich. Ktoré oblasti teda riešite? Predpokladám, že pri tých mladých ľuďoch sa bavíme o tom, že si šetria alebo chcú bývanie vlastné, ktoré teda veľmi nedostupné na Slovensku. Potom produktívny vek, to už rieši deti, alebo ako to je vlastne rozdelené, alebo teda aké ciele ľudia majú aj teda podľa veku? Podľa veku, samozrejme, pokiaľ ten človek na vysokej škole alebo končí školu, tak je to bývanie. To je tá téma číslo 1, ktorá ho zaujíma. Potom už keď je v strednom veku a má deti, tak je to štúdium detí a väčšinou žiaľ. A to napríklad chýba, že ľudia na ten dôchodok začnú mysleť až niekedy v tej druhej fáze stredného veku. Čo je ale chyba? Lebo pozerala som prieskum, že v 40-ke začneme riešiť dôchodok. To je neskoro? Je to neskoro? Takto, ono nikdy nie je neskoro. Vždycky je lepšie začať, ako nezačať vôbec, ale vo fondoch alebo investovaní, vo všeobecnom investovaní platí úrok z úroku a zložené úročenie. Ako som už hovoril, ak začne aj 20-ročný sporiť na dôchodok, tam mu stačí veľmi malá suma. A poviem príklad, my máme Elišku, má 12 rokov a my sme, keď sa narodila, my sme otvorili 3 fondy. Jeden fond bol na bývanie je vlastné, jeden bol proste, aby mala pripravenú nejakú takú dlhodobú rezervu a ten tretí bol penzíny. A tam je proste odkladáme 50 eur od narodenia a po 60 rokoch na to my máte veľmi veľkú sumu. Hej. A to je práve vďaka tomu úroku z úroku. Takže a to je zase v Amerike bežné, že tie deti, keď sa narodia, tak sa im otvárajú penzíne fondy, lebo tí ľudia s tým žijú už generácie, že proste kolektívne alebo podielové fondy investovanie je dôležité. Tým, že tam nie je sociálny systém, ktorý sa o tých ľudí postará na dôchodok, je normálne, že narodí sa dieťa a otvára mu penzíny fond. Už aj na Slovensku, keď to vysvetľujem ľuďom, tak to začínajú chápať. Takže jedna vec je, že áno, tí mladí ľudia, bývanie je samozrejme číslo 1, stredný vek, zase deti, keď idú už, tak ste hovorili, keď 40-45 je to dôchodok, ale troška chyba je to, že áno, na ten dôchodok, keď začne odkladať 20, len 30 eur mesačne, dokážem to za 40 rokov robiť veľmi slušnú sumu. No a teda najčastejšie chyby sú, predpokladám, že v rámci tých financií spojené s tým, čo sme už tu spomenuli, že nemyslíme na to,
A teda spamätáme sa veľmi neskoro a potom vlastne, keď sa aj spamätáme, tak to investujeme veľmi zle, ako ste hovorili napríklad tie bitcoiny alebo teda kryptomeny vo všeobecnosti. Toto sú najčastejšie chyby, ktoré vidíte, alebo ešte možno taká chyba, ktorú ja tak registrujem je, že my vôbec nevieme, za čo platíme. Vôbec nevieme, nemáme prehľad v tých našich všetkých splátkach, dokumentoch a ani nevieme, kde máme odložené papiere a čo vlastne my riešime a neriešime. To finančné plánovanie, tak ako my robíme a vnímame, tak vždycky to prvé stretnutie nie je vôbec o produktoch. Je to, že sedíme s klientom a rozprávame sa s ním, aké má ciele, plány a tak ďalej a bereme si od neho aj zmluvy, ktoré dneska využíva. Presne z tohto dôvodu, aby sme mu ukázali, čo kde platí, čo sa s tým dá urobiť, či sa to dá zlepšiť, nedá sa to zlepšiť a podobne. To je napríklad dobrá správa, že ten poistný trh za tie posledné roky nabral takú dynamiku vďaka konkurencii na trhu, že skutočne dneska človek treba raz aj životnú poistku, ktorú si robil pred 7 rokmi, môže mať paradoxne, aj keď je o 7 rokov starší, môže mať pokojne lacnejšiu ako tu pred 7 rokmi a pritom s komplexnejším krytím. Takže áno, je dobré si to takto dať aj skontrolovať, pozrieť. Minimálne človek má istotu, že to, čo platí a je to v poriadku, alebo potom vie, že dá sa to zlepšiť a od toho sme tu my. A vieme hovoriť o desiatkách, stovkách eur, ktoré viem ušetriť takýmto spôsobom, že si urobím revíziu zmluv? Ročne určite. Mal som klienta, kde mal 4 auta v rámci domácnosti a na PZPčku a na havarijnom poistení, tým, že sme urobili update toho celého, tak ušetril za rok cez 1500 eur na všetkých 4 autách dohromady. Ročne. Vy rozdeľujete takže príjmy, výdavky, aby si to vlastne vedel ten klient pozrieť. Predpokladám, že mnohí taký mierny infarkt dostanú, keď vidia, že vlastne ako sa nedbalo správali k tomu, že tie príjmy nie sú také ako tie výdavky, ktoré teda majú a že vlastne ani nezostáva na to šetrenie alebo teda na investovanie. A to je všeobecná chyba. Už keď sme boli mali, tak bola tá rozprávka o 3 grošoch. Tu vždycky rád pripomíname, že proste áno, z 1 groša by mal človek žiť, druhý by mal dávať na tú budúcnosť a tretí by mal dávať svojim rodičom alebo proste áno, tým ľuďom okolo a ono to platí aj dnes. Človek by nemal míňať všetko, čo zarobí. Aspoň tých 10, 15, 20% je dobré, keď odloží bokom. A to už jedno, či je to dlhodobá rezerva, alebo ten dôchodok a príprava na rentu. Ak človek žije naozaj od výplaty k výplate, ono to jedného dňa na 100% dobehne. A myslím si, že máme tu dneska generáciu, ktorá má dneska okolo tej 50-ky, 55-ky. Je to taká prvá generácia, ktorá vlastne po revolúcii už aj podnikala, boli živnostníci a podobne. A tam mnohí z nich samozrejme odvody snažia sa minimalizovať, vytvárať si náklady a tak ďalej. Takže ako keby ušetria na tom, že platia minimálne odvody, čo nemyslím si, že úplne až také hrozné na druhú stranu, ale to, čo ušetria, neodložia potom sami sebe bokom na tú rentu. A myslím si, že príde nám o nejakých 10-15 rokov generácia do dôchodku, kde veľa ľudí proste na ten dôchodok si nebude môcť dovoliť ísť, lebo nebudú mať na to zdroje. Od štátu dostanú nejaký minimálny dôchodok alebo ešte niečo menšie ako minimálny dôchodok a ako nebudú si môcť dovoliť ísť do toho dôchodku a jediné riešenie bude proste budú musieť robiť ďalších 5, 10, 15 rokov aj na dôchodku. A týchto ľudí nám bude pribúdať a to budú proste starí ľudia niekde na vratnicách, ktorí proste budú strážiť objekty a podobne, ale budú. Tá mladšia generácia, tá si od tohto myslím, že zoberie už poučenie a uvedomia si, že áno, treba s tým niečo robiť, ale aj ja keď bavím sa s klientmi a vidím ich proste, ako to majú nastavené, myslím si, že budú takí ľudia a bude ich oveľa viac ako v súčasnosti, ktorí proste v 65-ke ako ten zákonom daný vek na odchod do dôchodku dosiahnu, ale nebudú si môcť dovoliť ísť do toho dôchodku. My sme si raz robili v rámci televízie presne na toto takú anketu v uliciach, že prečo na to ľudia možno nemyslia a podobne. A vo väčšine, viete, čo nám odpovedali, že oni sa do dôchodku ani nedožijú, teda dôchodku. Že či sa s tým nestretávate, že pristupujú k tomu tak, že však nepotrebujem to v zásade. Áno, toto je veľmi hlúbka námietka a dostávame ju pravidelne, že ja sa do dôchodku nedožijem a na tým hovorím, dobre, zoberme tú horšiu variantu, že sa dožijete. A čo potom? Tá horšia varianta, že predsa len 20 rokov ešte požijete na dôchodku.
A teda vo veľmi asi takých nie dobrých finančných časoch, lebo ako teda hovoríte, štát negarantuje tie také dobré dôchodky, respektíve, že budú vyššie ako v súčasnosti. Predpokladá sa, že budú dokonca výrazne nižšie. Máte pocit, že v rámci tej finančnej gramotnosti a tej edukácie, že suplujete štát v súčasnosti, že musíte edukovať tých ľudí, čo by reálne sa aj tí mladí možno viac mohli dozvedieť na tých školách alebo z nejakých iných programov? Ako každý troška vníma, čo sa deje teraz v rámci aj štátu, aj toho, kam to smeruje na Slovensku. Na ten dôchodok by som sa naozaj veľmi nespoliehal. Jednak druhý pilier, myslím si, že je veľká lákadlo pre vládu a nemyslím, že je úplne bezpečný z pohľadu... Nevieme, či sa ešte neotvorí. Presne tak, o tomto práve hovorím. Takže ten druhý pilier, oproti tomu, ako bol v tom 2005 zostavený, ten sa už toľkokrát zmenil, že to už dneska nie je ani odlesk toho, čo to malo byť. Takže na druhý pilier by sa spoliehať tiež nie je úplne dobrá stratégia. Spoliehať sa na štát, čo sa týka sociálnej poisťovne, je jedna taká vec, milý rok, a to rok 2024 bol prvý rok, keď sa narodilo menej detí, ako detí umrelo. Pardon, ako ľudí umrelo. Tak. To znamená, že minulý rok bol prvý rok, keď sa nám zlomila demografická krivka a od minulého roku začína populácia na Slovensku klesať. To znamená, že ten dôchodkový problém proste určite príde. Minulý rok sa tá krivka zalomila a jednoducho tá sociálna poisťovňa nebude vedieť vyplácať dôchodky tak, ako boli zvyknutí naši rodičia. Proste toto nebude a na toto ľudia nechcú to vidieť, nevidia to, ale to je naša úloha, aby sme na toto otvárali oči a ukazovali, lebo ono celý problém je, tá demografická krivka je taká, že dneska proste, keď si zoberieme tie silné ročníky 70-ky, 80-ky, tí prídu do dôchodku zhruba od nejakých 15-20 rokov. Ale pod nimi tá základňa tých detí, ktorí proste dojdú potom do produktívneho veku, je výrazne menšia ako práve tie silné ročníky. Paradoxne naši deti už tento problém mať nebudú, lebo pod nimi sa už zase tie ďalšie deti, ako keby ten demografická krivka zase ustáli. Ale hovorím, celý najväčší dôchodkový problém dneska je presne tie ročníky 70-ky, 80-ky, ktoré keď prídu do dôchodku, tak proste budú to cítiť a ten dôchodok, a už dneska vidno, že sa tie nočnice otvárajú, tak ako rastie hrubá mzda v národnom hospodárstve, tie dôchodky tak raz určite nebudú. Ja som rada za tieto debaty, lebo trošku treba aj tých ľudí vystrašiť a hlavne radšej sa po troške báť, ako sa naraz ľaknúť, sa hovorí. Takže to je lepšie, aby sme sa tak ako keby na to pripravili. A nie je to dobré, čo nás čaká aj v tých dôchodkoch a napríklad aj pri tých hypotékach sa to ukazuje, že už vlastne do roku 2037 to Národná banka Slovenska teraz vlastne vyšla so štatistikou, že už to budú 45 a 50-tníci, ktorí si budú brať hypotéky. Už nie, že ten trh aj s tými hypotékami starne, že vidíme tú starnúcu populáciu. Tak čo sú tie také ako keby hlavné rady, že ak nechcem dopadnúť zle na dôchodku, do ktorého sa dúfam, že všetci dožijeme a teda v zdraví, tak čo máme teda robiť, ak niekto vôbec neinvestoval. To znamená, že teraz začať s investovaním, najprv si urobiť teda tú revíziu. Tam dostanem 3 infarkty, že nemám v tom poriadok. Ak mi ten vlastne finančný špecialista alebo teda poradca poradí, že ako teda si to mám dať dokopy, tak potom hneď začať s investovaním alebo zamerať sa na akcie a na tie podielové fondy. Tam je investičný horizont a už podľa toho nastavujeme stratégiu. Či ideme do akcií, alebo ideme už do nejakých konzervatívnejších fondov. To záleží od toho, koľko má klient rokov a či mu do dôchodku chýba 5 rokov, 10 rokov, alebo ešte naozaj 40 rokov. Takže podľa tohoto portfólio zostaviť vieme. A nie je to žiadna jadrová veda, máme na to urobené postupy a vieme to robiť naozaj, vieme to robiť veľmi dobre. Takže prvá vec je jednoducho, áno, začať odkladať a povedať si, neminiem všetko, čo mi príde. Takže to je ten úplne prvý krok, ktorý treba urobiť. A druhá vec je potom rozkladať riziko. Hej, a opäť, nie je dobré, ak človek všetko dáva jedným smerom. Hej. Napríklad veľmi populárne aj medzi, a teraz poviem, je to dobrá stratégia, z druhej strany pozor na to, aby to nebola jediná stratégia investičnej nehnuteľnosti. Hej. Pri mladých ľuďoch, a ja dneska vnímam, je to pomerne populárna téma, kúpiť si investičný byt, prenajmať ho a proste z toho platiť hypotéku a tak ďalej. Určite áno, ale treba si dať pozor na jednu vec, že ak mám dneska 25-30 rokov a viem, že do dôchodku budem o 40 rokov a hovoril som o tej demografii, ktorá tu je, tak od 20-30 rokov ten dopyt po bytoch nebude taký, ako je dnes, lebo tá populácia klesne.
A už ten byt tým pádom, to znamená, že investičný byt, dajme tomu, je fajn investícia vo veľkých mestách, aj to už treba sa povedať naozaj, že Bratislava, Košice proste vo veľkých mestách, už niekde inde to nemusí až tak dobre dopadnúť. A dneska by som to skôr vnímal na ten horizont 10-15 rokov. Na ten dlhší už to nemusí byť až také úplne terno, ako sa javí byť. A to, čo, jak sa vyvíjal realitný trh za posledných 20 rokov, najbližších 20 rokov ďalších, tak vôbec nemusí byť. Preto treba rozkladať to riziko a investičný byt je dobre kúpiť, nájde sa na 15 rokov určite áno, ale na druhú stranu, ale aj odkladať potom do tých fondov. Proste nedávať staré porkadlo, nenosiť vajíčka v jednom košíku. To znamená, že naozaj je dobre vytvárať si aj tú finančnú rezervu cez podielové fondy a mať ten investičný byt jeden, prečo nie? Ale rátať to tiež nejaký horizont. A nie je častá otázka, ktorú sa vás pýtajú klienti, že keď už dajú napríklad peniaze do akcií, že kedy si ich bude môcť vybrať? Nie je to taká častá otázka, že o 2 roky si chcem vybrať tie peniaze, že stále nepočúvajú na to, že to musia mať na to dlhšie časové obdobie? Tam sa hovorí potom, že odporúča investičný horizont. Pri akcii je to 8 rokov, ale ak dneska vloží a teraz o 2 roky tie fondy vybehnú 30%, no nech si to vyber, akože môže teoreticky, akurát, že áno, ale porušil to, čo tým fondom a tou investíciou chcel dosiahnuť. Takže skôr tam sa vo fondoch hovorí o odporúčanom investičnom horizonte, ktorý by bolo dobre dodržať. Ale fond je otvorený a niektorí to vnímajú alebo proste majú to aj ako takú dlhodobú rezervu, takže dá sa z fondov aj priebežne vyberať, ak človek si potrebuje vyriešiť nejaký cieľ iný. Čo vnímate vy ako najväčšiu pridanú hodnotu pre toho klienta v rámci toho finančného poradenstva alebo tej vašej špecializácie, že čo by si on nevedel vlastne úplne sám urobiť, aj keď je teda finančne gramotný, má skúsenosti, vie narábať s peniazmi, ale čo je tá pridaná hodnota? To, čo robíme, budujeme klientom majetok. A tá pridaná hodnota je, že v rámci nejakého našeho vzdelávania, školení, tak máme informácie opäť v akom stave dneska sú trhy a podobne a ono je dobré od času na čas robiť aj taký rebalans, že proste občas troška meniť aj tú alokáciu fondov a to je tá naša úloha, aby v rámci servisu, ktorý my raz za rok musíme o klienta urobiť, aby jednoducho sme sa aj na toto dívali. A máte pocit, že tí klienti to nevedia obsiahnuť vlastne aj tie všetky zmeny, ktoré sa dejú, že vy to vlastne sledujete, musíte ho sledovať dennodenne, že on to nemá šancu vlastne aj pri tom, keď pracuje a je reálne teda zamestnaný, to sledovať a robiť také tie správne finančné rozhodnutia? Ja by som asi nevedel opraviť auto, keby sa mi pokazilo, tak ono je to asi podobné. Takisto, ak sa ten človek venuje nejakej inej profesii, tak ja to sám vidím. Proste tí ľudia niečo si prečítajú, niečo je v médiách, ale ono je rozdiel, ak mu to spraví odborník a vie mu k tomu podať aj nejaké ďalšie veci. Hovorili ste, že to je úplne iné. Pred 20 rokmi aj inak vás ľudia vnímajú, už nemusíte tak presviečať, už vedia o vašej práci aj tak všeobecne, že čo to vlastne všetko obnáša a čo im to vlastne aj prináša. Možno tak vlastne, či sa to aj bude meniť podľa vás aj pod vplyvom rôznych zmien, digitalizácia AI, aj do budúcnosti, to všetko, čo si to ChatGPT vedia zadať a sa opýtať, či nejakým spôsobom to nezredukuje tú vašu prácu, alebo teda pridanú hodnotu, alebo nejako inak na to ľudia budú pozerať. Tak a teraz vraceme úplne k tej prvej otázke. Prečo som broker consulting? Lebo týmto smerom to určite pôjde a to, čo v rámci broker consulting kvitujem, je, že naozaj pozeráme dopredu a už dneska vyvíjame aj my aplikácie pre klientov, ktorým toto budú vedieť pomôcť a budú vedieť tieto veci správovať. Takže ako bude vyzerať ten trh o 10 rokov, ja netuším. Ja som čítal nejakú štatistiku. 70% povolaní, ktoré budú robiť naše deti, dnes ešte neexistujú. Takže je veľmi ťažké odhadnúť naozaj, akým smerom toto pôjde. Ja stále vnímam to tak, že áno, ten osobný kontakt, ten poradca klient a prejsť si tie veci osobne je úplne inak, keď si to zadám niekde do ChatGPT. A zatiaľ toto stále ešte určite bude potrebné, ale čo bude o x rokov, si netrúfam povedať. Čo si trúfam ale povedať je, že zase v rámci nášho nastavenia a investovania do technológií v rámci firmy pozeráme sa na to dopredu a snažíme sa byť vždy nejaký krok pred tým trhom. Už teraz s tým pracujete? No jasné, už dneska si vyvíjajú aj aplikácie pre klientov, pripravujem na toto veci, takže áno, preto broker a odpovedám zároveň na tú otázku, neviem odhadnúť, čo bude 10 rokov. Dneska ten vývoj je tak strašne dynamický, že fakt je to ako ťažko odhadnutelné. Dneska si myslím, že umelá inteligencia dokáže veľa vecí vyriešiť, poradiť, ale stále je to len niečo, čo sa naučila a dobre, môj osobný názor teraz je, že ľudia
aj tak v tomto si myslím, že po nejakom čase sa ako keby vrátime naspäť znova k tomu face to face. Že ako keby ten odovzdávate tie peniaze potrebný. niekomu, tak asi potrebujete aj s tým človekom byť reálne. Tak, ale hovorím, že teraz, ak sa bavím o tom, že by to mala nahrať nejaká umelá inteligencia o x rokov, tak ja si myslím, že aj tak znova dojde taký ten moment, kedy, a teraz použijem úplne iný príklad. Začíname za nervy dokonalé fotky, začíname za nervy proste dokonalé všetky veci a začínam tam chýbať také tie ľudské chybičky. Teraz nehovorím, že by mi chýbala ľudská chybička, portfóliu, lebo tá by mi spôsobila nejakú stratu, to asi nie, ale ja si myslím, že jednoducho jedna vec je, že budú nám určite pomáhať tieto nástroje a preto ja hovorím, aj my vyvíjame rôzne dneska aplikácie, technológie pre klientov, ale stále budeme chcieť, aby za tým bol aj ten poradca a ten osobný kontakt. A váš možno taký pohľad, alebo teda z toho osobného hľadiska, kde sa vidíte vy o pár rokov aj v rámci teda tejto profesie 24 rokov, či teda zotrváte v tých financiách a zároveň otázka, čo vám všetko vlastne dali tie financie okrem pani manželky? Okrem manželky. Ono je to celý ten život je tomu ovplyvnený. To je celý profesný život som jednej firme, lebo ako som už hovoril, ten broker predtým bolo Finko, takže ono to išlo aj tak stále tým jedným smerom. Takže mne to dalo celý profesný život, ovplyvnilo ma to kompletne. Mám aj manželstvo firemné. Takže ako pre mňa to bolo životný štýl už potom. Že to už nie je proste, že robota, súkromie, ale nám sa to tak nejak prelína, že je taký životný štýl. A tie financie vás stále bavia a budú? Určite áno, lebo každý klient je iný, každý ten finančný plán je iný, každá realitná transakcia je iná, takže v tomto smere určite áno. A poviem teraz jeden príklad, akorát som bol teraz na servise u klientky, ktorá už má 60 rokov, je vysoko postavená v rámci jednej nadnárodnej firmy a my robíme také portfólio klienta, kde mu ukazujeme, taký majetkový portfólio klienta, kde mu ukazujeme, ako dnes na tom je. A bol som za ňou, má tam už dneska 700 000 pripravených a len som jej ukázal, že keby to teraz presunieme do konzervatívneho fondu a nastavíme pravidelný odkup, tak ako rentu by mala. A videl som sám, ako ostala prekvapená, že vlastne zajtra by teoreticky nemusela ísť do roboty, že ide len preto, lebo chce, ale už nie kvôli peniazom. A to je to, keď človek vidí, že áno, ten nejaký výsledok aj tej mojej roboty za tých 20 rokov, kde tým, že sme ten majetok budovali, tak dneska je v stave, že nemusíš chodiť do roboty, ale chodíš len za to, že chce. To je veľmi príjemný pocit, keď tam nemusíte úplne byť. Tak. A na záver možno taká rada pre tých, ktorí uvažujú nad tým, že raz budú pracovať, alebo teda chcú pracovať vo financiách, možno akým chybám sa vyhnúť na začiatku, alebo čo by ste im poradili? Jediná chyba, ktorú by mohli urobiť, je, že jednoducho nebudú mať aktivity. Takže to našu úlohu je naučiť ich a ten vzdelávací systém máme nastavený super. Takže ten človek, keď ku nám príde, tak naozaj vieme ho to naučiť. Má tam tú podporu aj manažera na niektorý tie stretnutia s ním prvé vždycky absolvuje, ale na tom človeku je, aby sa do toho proste pustil, aby nešpekuloval a nečakal, kým sa naučím toto hento, lebo ten manažer mu pomôže tomu vode, ale aby začal jednoducho od samého začiatku mať aktivity. A tie aktivity sú proste dohadovať stretnutia, stretávať sa s klientmi, každé stretnutie ho vždy posunie dopredu. A tá naša robota končila o stretávaní s ľuďmi sa. To znamená, čím viac ľuďmi sa stretne, tým skôr začne mať úspech a tým skôr proste začne mať aj ten príjem, aký chce mať. Povedal Ivan Sedilák, obchodný riaditeľ z Broker Consulting. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Rovnaká, ja ďakujem a prajem pekný deň ešte. No a ďakujem aj vám za počúvanie a sledovanie ďalšieho podcastu a teším sa na budúce. Majte sa pekne a dovidenia.